A práve sa začal handicap birdcatchera, rovina 3. kategórie na 1100 metrov pre trojročné a staršie kone o 2200 eur so sedmičkou aktérov. Nikto výraznejšie nezaostal dopredu. Vypálila česká zástupkyňa Prodleva a takisto tam je aj Royal Orient, spoločne s ňou Sagoja. Nasleduje v strede balíka Quitty. Pozíciu si lepší aj Born Sleepy a na chvoste pola My Little Star a ešte pred ním Nelly's Rock. Takáto je situácia pri vbiehaní do oblúka pred cieľovou rovinkou. Stále vo veľmi svižnom tempe Prodleva, ktorá sa prebehla pred týždňom v Šuranoch a teraz prekvapivo udáva tempo. Na druhej pozícii potom Sagoja a v takomto poradí zrejme pôjdu konia aj do cieľovej rovinky. Prodleva, Sagoja, ale už Quitty zvonka prepína na vyššie obrátky a bude točiť do finále s plnými šancami, veľmi vyrovnaný priebeh dostihov zhruba 300 metrov pred cieľom. Od bariéry je to Royal Orient, ďalej potom hasnúca Prodleva, Sagoja a zvonka útočí Quitty. Ešte sa snaží aj Nelly's Rock a takisto My Little Star, ale vyzerá to na Quitty alebo Royal Orient, ale Quitty zdá sa pod rukami svojho jazdca Michala Abika víťazí. Druhá bude Royal Orient, tretia Nelly's Rock, štvrtý potom My Little Star.